Takže ja teda dneska si ideme zahrať World of Warcraft, je to do mňa Jakub. Ahoj. A je tu aj Tonda. Ahoj. A ideme, my dvaja ideme si zahrať Warcraft. A keď už ste si všimli, ja mám novú postavičku. Áno, ja mám novú postavičku. A Kamarát. A mám ešte, myslím, dve. Ešte mám dve. A Kamarát už není. no, škoda. A dneska ešte by som dorobil tieto questy, fakt ich mám málo. A mám iba ich pár. Takže by sme mohli dať čo, mám, neviem čo robíš, ale potrebujem tak kde tu ísť, lebo mi ukazuje, že musím toto, tak kde musím robiť. Tu kde to proste taká malá lokácia tu je. Čo hľadaš teraz? Tak mám tu, takže na mape, Tu jaskyňu, hej? taký Beer Busted Bow Ribs. 4 krát. Daj mi stream, ak môžeš ešte, prosím. Ak môžeš stream dať, tak daj. Na Discorde. Ježiš, mám veľa vecí, ľudí. Ľudia, ja mám fakt veľa vecí. Hopa, máš tam stream. Ďakujem. Takže fakt ľudia, toto bude trošku krátke video, lebo tiež teraz už je fakt večer, takže tiež dlho hrať všetci nemôžeme. To nie ono. To je iný quest. Tuto je. Asi, ja neviem. Taký tréner. Co učíš varenie? Aha, tam mám ďalší quest. Kamo, ja umřem. To si umúžem. Tonda, vyhráme Warcraft. Vyhráš Minecraft. Co? Nás to nezaujíma. Ale chápete, že ja som Nedrajtový věci už? No tak No je dobré, myslíš, že ty ľudia, čo sledujú Warcraft video, tomu chápu? ok, mám tu takú vec, čo sa volá Rune of Fire, čože quest item. Skúsim to na 9. Padnu prostě do kejpiátka. Skúsim, dám 9. Proste, No to si ďaleko niekde, počkaj, to musíš byť pri niečom asi. Otvor mapu, prosím. Mapu otvor. Takže tam do toho máš dvojku, že tam musíš byť. Je to nie ten quest? Nie, to nie je ono. hej, je to ono. Tá dvojka. Hej, je to ono. Tak idem na raketku. Taxi. Kde si? Aha, tu si. Ach, ty osečka. Tady rovno choď. Neviem, koľko budem dlžný, ale mám to aj veriť. Ok, takže toto máme, že vraj podpáliť. Podpálené to je. Máme ešte to 3-krát podpáliť, čož... tu asi nie. A tam je jeden, tam sú ešte dve. Trpaslicujú s trollmi. Musím končit, jo. Ok, čauko. A zatiaľ. Ok. Takže fakt toto ľudia bude krátke, iba dorobíme možno 2 questy a pôjdeme všetci si už ľahnúť. Zajtra fakt pre takého je fakt náročný deň. Pre mňa až tak nie. Takže dúfam, že to tak vydržím v škole. Dobre, ideme rovno na ďalšie. Potrebujem ísť do Beer. Na kde? Beer, čož to je... Naspäť musíme ísť. Čože... No a ideme. Ideme na tú horu, kde boli tí trollovia, tam nejdeme. Tak ja potrebujem ísť tuto, tak nie? No
máš, a tam dávaj prasta, myslím. Po celej tej... 4 takých tender board Prasa. lips. Prasa, to viem. A prasatá sú tu dole. Nie, ty mi to neprepočítalo. Aha, mám ich oných. Ja to dobre potom. Tu jeden zabitý. Nie je lutnutý. Je lutnutý. Joj, škoda. Je to... Ak to nie je žiaľ lootnutý, to je kvôli tomu, že ty si ho nehytol. Ty musíš ho hitnúť, aby si dostal loot. Ja som dostal ten loot. Tak ale z toho prvého predtým, z toho predtým. Nie, ja furt dostávam loot. No z toho druhého, čo sa divil. Napríklad aj z tohto. Tento, čo tu je mŕtvy, tak ty si ho nehytol. Preto nemôžeš dobrať loot. No, čo bol. Potom ľudia, urobíme to tak ľudia. Ja v podstate budem točiť Warcraft aj nedeľu a skúsim to dať aj na stredu. A... Kde máš ďalšie krosky teraz? Čo? Máš vlkov? Máš vlkov? To ďalšie, či čo? Nie, taký Rhapsody mod. Ukáž mapu? Rhapsody mod. To je. Neviem. Mám tu samé questy, tak chcem ich dokončiť. Rhapsody mod. Rhapsody, počkej. Nepáda z týchto tu? Veľkých? Neviem, to vidím, že... Ale teraz neviem, či neletím celé, ale letím. Vieš, že musíš kúpiť, ale neviem u koho presne. Počkaj, kde je tu tá vec? Innkeeper Belm. Môj ako Belma to máš kúpiť. A ten Belm je myslím tu dnu. No tak ukazovalo lokáciu, že tu. Ale je tu nak, je dnu. No tento to predáva. Ako prvú vec hneď. Počkaj, to ktoré? Toto. Aha, dobré. Bože, prečo to je tak drahé? No dobré, mám to. Teraz neviem, ku komu mám asi ísť. Ja tu. Continue, complete. A máš nejakú novú abilitu. A to viem čo je. Máš dispel. To robí jednoducho to, že keď niekto povedá nejaký 3D efekt, tak ty to môžeš zrušiť. Počkaj. Nemôžem to dať, lebo... Lebo to napríklad, keď máš 3D efekt nejaký na sebe. Napríklad niekto si dá ten zelenú otravu, čo sme mali tam napríklad, tak ty... Tak to je čo také podobné, alebo... Nevieš, keď napríklad niekto je takú... Vieš, ako sme dali tú zelenú otravu tam, vieš? Tam, keď sme robili tie questy pre... Slimy také? Hej. No. No, to je tie zlé efekty, pamätáš? Tie zlé efekty. To si nevedel, čo s tým robiť. A ja som povedal, že hľadám bandáž. No, a čo s tým? No, a týmto si môžeš efekt zrušiť. Cool. Chcelo by to aj už aj mne tu zvieratá a to myslím, že asi od 10. Ja to bude tvoje hlavné vec na jazdenie, poď. Títo maličky jazdia na takýchto veciach. To asi musím sa porozprávať s tým marčantom, ne? No veď nie, tieto odíte to levelu, pozri sa. A to je veľmi drahé. Mrak. Počkaj. Títo štyria, tí jednoduchší takí, tak tí sú od 10. levelu. A títo zložitejší sú od 20. Napríklad tu môžeš kúpiť toho modrého, alebo ktorého z týchto štyroch len chceš.
Lebo ja som teraz 7. level, takže tieto questy síce nebudú stačiť, ale môžeme ešte teraz možno dať 10. Repka, ty máš, vidím, že už to máš niečo, čo môžeš predať. A máš tam lepšiu cestu. Tam prvý riadok, druhý od konca. Lepšiu cestu máš. OK, daj. A daj OK. Ups. No, ľudia, myslím, že dneska to je dosť. Lebo fakt my sme robili videá, museli sme niektoré zrušiť, bo sa nám nepodarili. Takže ja by som to urobila aj dlhšie. Jakub by to bolo trošku dlhšie, ale fakt. Zajtra škola je, lebo dneska je nedeľa a v stredu zase bude video zo Warcraftu. Keď nebude video zo Warcraftu alebo z nejakej inej hry, čo má výsť, tak to nevadí. Urobím ho na ďalší týždeň, alebo keď tak urobíme nejaké iné video. Pondelok bude ľudia Eurotrack, máme novú hru. Myslím útorok, čo bude, neviem, počkaj, čo bolo v útorok. V útorok Minecraft, hej, a v stredu toto, Warcraft. Štvrtok neviem, čo by som dal, a takisto aj piatok. Myslím, že piatok asi nič nedám, lebo piatok mám ťažký deň. Mám všetké predmety, takže asi piatok nič. Ale, čo môžem, štvrtok môžem dať zo Varoboc. Iba jeden týždeň bude Varoboc. Lebo ani Varoboc moc netočím. Myslím, že som ani jedno video neurobil. Tak urobíme už konečne video. Neviem, kde si, a tu si. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Dajte like a odber a dajte aj jemu like a odber, lebo keď mu nedáte odber, bude plakať. Bude plakať, keď mu nedáte odber. Takto. A ja takto budem plakať. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video a ahojte. Ahoj.